Výber kariérnej cesty môže byť ohromujúci, obzvlášť keď ste sa väčšinu života sústredili na šport. Je tu toľko možností a toľko neznámych vecí. Kde vôbec začať? Pravda je, že neexistuje jedna jediná cesta. Každý športovec je iný. Vaše silné stránky, vaše záujmy, váš spôsob myslenia. Preto je smerovanie vašej kariéry osobné. Dnes. Umelá inteligencia to môže zjednodušiť. Namiesto hádania môžete preskúmať príležitosti na základe toho, kto ste, vašich zručností, vašich preferencií a vášho potenciálu. Predstavte si sprievodcu, ktorý vám pomôže spojiť vaše športové skúsenosti s reálnymi profesiami, či už v podnikaní, marketingu, trénerstve, podnikaní, alebo niečo úplne nové. Nie tým, že vám povie, čo robiť, ale tým, že vám pomôže nájsť, čo vám najviac sedí. S Athletes AI Compass môžete preskúmať rôzne smery, zamyslieť sa nad svojimi záujmami a získať prehľad o svojich ďalších krokoch. Nemusíte mať všetko vyriešené. Stačí vám začiatočný bod a správny smer. Vaša budúcnosť nie je jedna pevná cesta, je plná príležitostí.